Prvá vec, ktorú musíme dosiahnuť všetci, bezpečnosť pre Európu. Už sa nemôže stať to, že sem príde množstvo migrantov, ktorí nevieme nič o nich a budú sa diať potom také veci ako na vianočných trhoch a tak ďalej, ľudí, ktorí evidentne prišli a robili zle. Musíme rozlíšiť utečencov. Tak ako pán Valašek správne povedal, lebo ak je niekto utečenec, má úplne inú pozíciu ako ten, ktorý je ekonomický migrant. A ďalšia vec, my musíme vynaložiť a Európska únia maximálnu snahu, aby sa to riešilo ešte skôr, ako napríklad tie člny sa vydajú do toho Stredozemného mora. To už je podľa mňa neskoro. My sme boli tí, ktorí počas predsedníctva Európskej únie, podotýkam úspešného predsedníctva v druhej polovici roku 2016, sme prišli s tzv. Flexibilnou solidaritou. To znamená, že my pomôžeme tak, ako môžeme a sme to aj navrhovali. A dokonca sme hovorili, že treba ten problém riešiť tam, kde vzniká. Veď si dobre pamätáte, že napríklad naši policajti pomáhali na schengenskej hranici a dlho sme podporovali všetky tieto aktivity. Čiže dnes môžeme povedať, že v podstate Európska komisia nám dáva za pravdu, že aktivita, ktorú v rámci V4-ky vtedajšia slovenská vláda pod vedením Roberta Fica a sme vyvinuli, sa ukázali, že boli správne uznané. Avšak musím podotknúť, čo hovoril správne aj náš predseda na tlačovke dnes, sú tam skryté formulácie, ktoré veľmi ľahko môžu preklopiť tú tzv. Dobrovoľnú solidaritu na povinnú a nad tým si treba dávať veľký pozor. Ja vôbec nesúhlasím, pán kolega Klus, s tým, že V4-ka utrpela nejaký zlý imidž. Práve naopak sme sa postavili nesprávnej zlej politike a predovšetkým nemeckej a Angely Merkelovej ako premiérky jednoducho, že takto to nemôže fungovať. Ak sa dosiahne nejaká hranica kapacít 30%, tak potom sa preklopí tá pružná solidarita do povinnej. To znamená, že už bude sa musieť realokovať určité množstvo migrantov a dokonca sa tam hovorí o tzv. Distribučnom kľúči, čo my nazývame, že to je vlastne povinné kvóty svojím spôsobom. A toto my odmietame. Kde si myslím, že takisto diplomácia zlyhala, bol napríklad problém alebo kauza úmrtia Jozefa Chovanca. Zoberte si, že diplomácia začala konať až po nejakom týždni. My sme čakali, že niečo urobia a pán minister poslal len nejakú protestnú notu, ktoré boli predtým 4. Až potom, keď sme predložili do parlamentu uznesenie, potom začal pán minister konať, potom si až zavolal veľvyslanca na koberec na základe uznesenia, ktoré sme my iniciovali. Keby sme ho neiniciovali na základe nových faktov, ktoré súviseli s nahrávkou, ktorá bola zverejnená, tak by asi nekonala. Toto je podľa nás nedostatočné, pretože ministerstvo zahraničných vecí, vláda musí obhajovať záujmy našich občanov v Európskej únii a to bož v krajine, ako je Belgicko, pri dodržiavaní všetkých pravidel, vrátanie ľudských práv. Tu evidentne došlo k ututlávaniu toho celého problému, nehovoriac o tom, že tam hajlovali tí, ktorí zasahovali. Určite. Ale čo je dôležité, že Jozef Chovanec prišiel do života a naša diplomácia bola veľmi chába. Bielorusko, Ukrajina, Moldavsko, Gruzínsko sú tzv. Krajiny východného partnerstva pre Európsku úniu. Čiže náš záujem by mal byť prioritný, aby sme mali tieto krajiny blízko, aby zdieľali naše hodnoty. Preto som aj použil práve v súvislosti s Bieloruskom ten neadekvátny prístup pred voľbami, ale po voľbách, až by som povedal, prehnaný, pretože tam ideme dokonca dávať peniaze daňových poplatníkov na podporu bieloruskej opozície, čo nie je dobre.